teba na chudu. Tak kalamita. Demenciu. Včera hlavne. Dneska ráno. Mne prišli hasiči a ja v trenkovom kafajčím a iba pozerám. Nadar chlapi. Oni iba. Tele je minus 15. Nadar, nech to je pohode. Nie, ty si povedal, že naozaj? Že fakt? A hotovo. A hotovo. To je naša hláška, pretože ktorú som zajebal raz a všetkým sa to zalúbilo a hotovo. Povedz, smrdia na nohy a hotovo. Samozrejme, smrdia na nohy a hotovo. Ale pitek smrdí celý! A hotovo. No, že keď to je Zlátko. Si sa bolejšie teraz strávať. Už tu chce mať balík, už chlapec, ale ešte mu nejde, ešte si musí dať zo seba dole tričko. Už ide na mňa ďabel. Na kolienku. Zlátko! Takto sa nemala počuť. Nemala uja. Ráno sme si hľadali veci, kto kde má čo. Nie, všetci boli holí, ale ja neviem, ponachádzali sme na telefínsky. Aspoň trenky sme všetci našli, ale ostatné veci sme už potom neskôr ponachádzali. Ako? Takého večeru, kým nám modič vytýje. Hotovo! A hotovo! A Evka, zajtra ideme šukať a hotovo. Zajtra ideme šukať a hotovo. Som ti to povedal rovno z očí do očí.